Le inflebe ti nano sintiti che doide. Moch male, moch male. Vita e moria, vita e moria, ragazzi, e rebola. Prela, usmi se nato tescini. Ah, ide poco la recusa obita, ci ne poi ne basso poco. Ma io mi trovo. Od Božeho rána ho není. Ani lichu vám nestačilo patriť. Ani lichu? Ja sa len preto pýtam, lebo som ho videla. En tam hore po dedine, ze šablovníci si vykračuje, vyspevuje. No lichva hádza, to je basta. Ľudie moji, ja fur hovorím, keby on išiel do Trnavy na jarmek s rozumom, on nič neutrží, on má žádneho rozumu nemá. A jaké ste len veselé dievčence? No, ale však čo by sme neboli? Však už šablovníci chodia z hodného konca. No, môžu byť čo chvíľa? Dobre, už môžu budú aj tu? Sme ich odčuli. Teda na vedomie dáva, že berešovanie sa zanecháva. Tým pádom sa prestáva byty. Sami sa do ulici berte a robotu zabudnite. Keď vám to život dovolí, radšite mi veselí. Radšite, radšite. Veselí. Yeah.
najsilnejšia z dediny. No, keď chodili za tému na bicykli, všetky som dopichal gumy. No, ale pamatáš, keď som za tému ja chodil. No. A ty pamatáš, keď si vyšli spolu na záver? Dobrý gazda, dobre vinková. Kde ho má? Veko dá.